26. kolom pokračovala v nedeľu 4. futbalová liga. Kvôli hokeju sa všetky stretnutia začali už predpoludním a domáci FK 05 Levoča tentoraz privítal Ajax Pakostov. Od úvodných minút zápasu sa mužstva iba oťukávali a žiadne vyložené šance diváci nevideli, až prišla 21. minúta, kedy sa po rohu Šima presadil Peter Kašper. Gól na 1-0 načal strelecké hody Levočanov. O 2 minúty neskôr pridal ďalší úspech domácich Šimonič. Po tomto góle tempo hry mierne opadlo. Domáci nechceli urobiť zbytočnú chybu, ktorou by hosti vrátili do zápasu. Práve naopak. Chybu v obrane súpera využil v 35. minúte Peter Kašper, ktorý vysunul nabiehajúceho Šimoniča a ten svojím druhým gólom poslal Levoču do trojgólového vedenia. Domáci doslova stršali aktivitou, čo potvrdili v 38. minúte, keď po Šimovom výborne kopnutom rohu hlavou usmernil loptu do brány Pakostova stoper Brinsko a bolo 4-0. Gólostroj Levočanov mohol pokračovať aj v 42. minúte, no Šimo po rýchlom brejku preloboval nielen brankára, ale i samotnú bránu. Tento pre Levoču mimoriadne vydarený prvý polčas tak skončil vysokým výsledkom 4-0. Kto očakával, že do druhého dejstva pôjdu domáci brániť výsledok, ten sa mýlil. Už po 4 minútach hry završil svoj hat-trick útočník domácich Michal Šimonič. Stav 5-0 nedával hosťom už ani teoretické šance na návrat do zápasu. A aby toho nebolo málo, domáci Poltucet uzatváral svojim druhým gólom v zápase opäť Peter Kašper. Od tohto momentu sa už Levočania do útoku nehrnuli. Ako naznačil tréner Chovanec, pravdepodobne sa chceli vyhnúť ďalším zbytočným zraneniam, čím by ešte viac oslabili už i tak dosť maródkou zdecimovaný káder. 10 minút pred koncom duelu mali hostia po chybe brankára Širokého možnosť odvrátiť tenisového kanára, no neúspešne. O 2 minúty im to však už vyšlo, keď po nepriamom kope z hranice 16 zaznamenal čestný úspech Pakostova Fedorko. Levoča nakoniec dolala svojho súpera hokejovým výsledkom 6-1. Domáci boli dôrazní, možno aj taký rýchlejší, dynamickejší, dôraznejší v osobných súbojoch a hlavne, čo slavilo úspech v dnešnom zápase, že v tej 16-ke sa presadili na rozdiel od nás, že tam boli oveľa efektívnejší. Tak ako sami ste videli, chlapci pokračovali v dobrom výkone z posledného zápasu vonku, kde sme teda uspeli, hlavne v druhom polčase a dneska teda bolo vidieť, že psychicky sú na tom dobre a prakticky vychádzalo im všetko, dobre kombinovali, streľba bola v poriadku, nasadenie, takže tých 6 gólov teda bola zaslúžených. O týždeň hrajú Levočania opäť doma, kedy privítajú Kľušov. Príďte ich povzbudiť. Ďakujeme vám za pozornosť. Ďalšiu premiéru Levočského týždenníka si môžete pozrieť v pondelok 28. mája. Dovtedy dovidenia.